Divadle Pavla Orsaga Hviezdoslava udelil primátor Matúš Valo cenu primátora Bratislavy 2022. Tohtoročnými laureátmi z oblasti vedy, kultúry či športu je 5 osobností a 1 kolektív. Jedno ocenenie bolo udelené in memoriam. Primátor vníma túto cenu ako poďakovanie sa ľuďom, ktorí robia naše mesto lepším. Dopravný podnik Bratislava sa pustil do modernizácie oboch frekventovaných nástupísk na zastávke Mladá garda. Cestujúci budú po novom nastupovať na upravených ostrovčekoch, ktoré podnik postupne vybaví prístrežkom. Rekonštrukcia bude realizovaná bez obmedzení MHD. Podnik plánuje do druhej polovice letných prázdnin obnoviť aj iné zastávky. Náročnú a záslužnú prácu pedagógov ocenil aj predseda Bratislavského samosprávneho kraja Juraj Droba. Pri príležitosti Dňa učiteľov v aule Župného gymnázia Ladislava Novomestského na Tomášikovej ulici odmenil najlepších z najlepších. Na 15. ročník podujatia učiteľov na ocenenie nominovali samotné školy. Tento rok prišlo až 56 nominácií zo 46 škôl a zariadení kraja. Občianske združenie Vagus spúšťa vlastný fond bývania, ktorý pomôže ľuďom bez domova platiť nájom bytu v Bratislave. Až 90% z nich, ktorí boli zaradení do projektu, boli po jeho ukončení schopní plynule prejsť do komerčného nájmu alebo získali miesto v zariadení sociálnych služieb. Do fondu môže prispievať aj verejnosť. So zberom kuchynského bioodpadu sa postupne pokračuje aj v ďalších bratislavských obvodoch. V Devínskej Novej Vsi sa mali začať distribuovať balíčky od dnes. V Devíne sa budú nádoby a vrecká obyvateľom rozdávať od 6. mája. Presný harmonogram je zverejnený na webe mestskej spoločnosti. Staré mesto dostalo od Tajvanu dar vo výške 250 000 dolárov určených na pomoc Ukrajine. Vyše polovica daru poputuje spriateľeným ukrajinským mestám, ktoré samosprávu požiadali o pomoc. Vyšok pôjde na pomoc Ukrajincom priamo v Starom meste. Finančné prostriedky plánujú použiť aj na organizovanie jazykových kurzov slovenského jazyka. Divadlo Arena, ktoré je národnou kultúrnou pamiatkou, prechádza komplexnou rekonštrukciou. Vizuálne by sa malo vrátiť do podoby z roku 1939. Ukončenie prác sa predpokladá v druhej polovici roka 2023. Celkové náklady majú dosiahnuť približne 7 miliónov eur. Z toho takmer 4 milióny eur tvorí príspevok od štátu.